mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dnes už nie je nejakou ukrutnou novinkou, je tu s nami už niekoľko rokov, ale stále jej možnosti nevyužívame úplne naplno a stále dokáže vyvolávať isté kontroverzie. O tom, čo to je, čo to prináša a čo to prinesie do budúcnosti, sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No a tým hosťom je Marek Galinský z Fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo toto 5G je? Najprv si to vysvetlíme. 5G je v podstate ďalšou generáciou mobilných sietí. Tie generácie sa nám obmieniajú každých pár rokov. Všetci si to pamätáme. Prišlo 3G, boli okolo toho veľké kampane. Prišlo 4G, boli okolo toho veľké kampane. A to 5G je také prirodzené pokračovanie toho vývoja. Ono každá tá generácia mobilných sietí so sebou prináša nejaké novinky. Väčšina lajkov to vníma hlavne cez to, že ide to rýchlejšie a môžem prenášať viacej dát a môžem pozerať videá vo vyššej kvalite a neseká to, ale to 5G toho so sebou samozrejme prináša o mnoho viac. Ide to hlavne o tých dátach, ten pokrok? O tom dátovom prenose? Práve pri tom 5G to už asi nie je len o tých dátach, ale je to aj o tých ďalších možnostiach, ktoré tam sú, ako napríklad zagarantovať nejakú kvalitu služby, ako niekomu poskytnúť nejakú privátnu 5G sieť na nejaké priemyselné účely. A samozrejme aj tá architektúra tej siete sa mení. Mm-hmm. No to by sme asi veľmi do hĺbky rozoberať nemohli, lebo to už sú naozaj veľmi odborné veci. Ako sa však tými sieťami 5G zaoberáte vy u vás na fakulte? Ja na našej fakulte vediem laboratórium, kde sme momentálne postavili privátnu fyzickú 5G sieť v spolupráci s priemyselnými partnermi. Takým hlavným partnerom je tam Ericsson, ktorému vďačíme za veľa. My sa tam vlastne snažíme skúmať možnosti takejto súkromnej 5G siete alebo laboratórnej 5G siete, najmä v kontexte inteligentnej dopravy, pretože veľa sa hovorí o autonómnych autách, ktoré budú nejakým spôsobom budúcnosť a tam je za nás, my to tak vnímame, je tam taká nevyhnutná podmienka, že tie auta budú musieť byť prepojené a pripojené k internetu a nejakým spôsobom komunikovať nielen medzi sebou na tej ceste, ale aj komunikovať s nejakými službami v internete alebo v nejakom cloude. A tam je veľmi dôležité, aby to pripojenie a tá komunikácia bola spoľahlivá a rýchla, bez nejakých oneskorení, bez nejakých výpadkov. A tam tie 5G siete práve môžu byť tou technológiou, ktorá to umožní, takže sa na to naozaj budeme vedieť spoľahnúť. Ja mám inak podozrenie, že tie auta sú už teraz pripojené k internetu. Ja viem napríklad teraz cez mobil zistiť, že kde je auto, kde sa nachádza. Áno, v podstate už dneska v autách máme SIM karty častokrát a to auto cez nejakú mobilnú aplikáciu s nami vie komunikovať, vieme si, ja neviem, zapnúť nezávislé kúrenie alebo si pozrieť, že kde máme auto, ale zatiaľ sú to všetko služby, ktoré keď vám nebudú fungovať alebo keď vám to pripojenie vypadne, tak sa pre vás nič nedeje. Neuvidíte síce auto v aplikácii, ale to auto normálne naštartujete a budete s ním môcť jazdiť. Mm-hmm. Ak však chceme pustiť na cesty a niekde do priestoru auta bez toho, aby sme tam boli my už ako vodiči, tak to pripojenie začína byť kľúčové. A zároveň to otvára nové príležitosti. V Nemecku spustili car sharing rok alebo dva roky dozadu, kde vy keď si objednáte auto, tak nejdete vy na nejaké záchytné parkovisko, ale vodič na diaľku sa pripojí cez mobilnú sieť k autu a došoferuje vám ho pred dvere. Prázdne auto príde. Prázdne auto príde. Získali certifikáciu v Nemecku, že to môžu takto prevádzkovať. Zaujímavé. No, k tomu sa ešte dostaneme k tým možnostiam v využití v doprave, ale treba aj v priemysle. Teraz to trošičku úplne zmením. Určite nie, že mnohí, všetci sme zaregistrovali, že 5G sa, ja neviem, v podstate asi s nástupom pandémie, dá sa povedať, stalo strašným strašiakom. Prečo? Asi možno čiastočne preto, lebo prišlo spolu s nástupom pandémie, že to časovanie bolo trochu nešťastné, že sa tieto dve udalosti stretli. Ale ja by som skôr povedal, že ľudia mali vždy strach z neznámeho a vždy tie technológie, ktoré nevideli alebo nejak nemohli chytiť, tak tých sa báli možno o niečo viac. Ja tu mám napríklad
a ukazoval som to aj mojim študentom na prednáškach. Ja som našiel úplnou náhodou článok z novín z roku 1929, kde bola reportáž, alebo teda krátky článok o tom, že v Maďarsku vinohradníkom vymrzli vinohrady a obvinili z toho rádiové vysielače, tedy akože naozaj klasické rádio rozhlasové vysielanie. Bolo rádio v plienkach. Áno, bolo v plienkach. A teraz oni videli antény, prišla tuhá zima a povedali si, že nastavali nám tu antény a nám pomrzol vinohrad a začali ničiť tie vysielače. A to sme akože takmer 100 rokov dozadu. Takže to, že ľudia začali útočiť na 5G vysielače a boli tie incidenty, kde ľudia podpalovali tie vysielače a tak ďalej, ktoré inak častokrát vôbec neboli osadené 5G technológiou, keď sme pri tom. Ale bol to stožiar. Ale bol to stožiar, no. Presne tak, bol to stožiar mobilného operátora. Nikoho to asi neprekvapilo. Dialo sa to s nástupom aj starších generácií mobilných sietí. Áno, lebo tam sa to nezaregistrovalo. Dialo sa to s nástupom 3G, televízie. A pri tom 5G-čku to bolo asi naozaj umocnené tou pandémiou, že prišlo to zrovna v čase, kedy prišla globálna pandémia a to nahrávalo mnohým konšpirátorom. Poďme si zo pár tých takých najzaujímavejších mýtov alebo týchto konšpirácií prebrať. Čo som napríklad zaregistroval, čo bolo veľmi zaujímavé, že ako sme už hovorili, prišlo to s nástupom pandémie, tak sa hneď objavili, že vlastne 5G spôsobilo tú pandémiu. Áno, ja som sa snažil teda v rámci nejakej prípravy aj na tento podcast si teda pozrieť, že kde pramenili všetky tieto teórie konkrétne. A boli tam zjavne také dva smery. A jedni tvrdili, že teda 5G siete tým, ako na nás žiaria, tak oslabujú našu imunitu a že vlastne to dalo dôvod nejakému vírusu prepuknúť až do celosvetovej pandémie. A druhá vlna tých konšpiračných teórií bola úplne taká, že proste to 5G-čko je vlastne biologická zbraň, ktorá nás má zničiť a že ono nám spôsobuje príznaky, ktoré sú podobné vírusom a že to celé je vlastne len nejaká zase tajná hra mocnosti a že žiaden vírus tu nebol. Však aj také konšpirácie sa šírili, že okolo toho covidu bolo o mnoho viacej konšpirácií než len samotné 5G. A zároveň všetky možné konšpirácie, ktoré sme sledovali okolo 5G-čka, sme v minulosti sledovali už pri prvých generáciách mobilných sietí, pri televíznych vysielačoch, pri rádiových vysielačoch. A ono sa to tak stretlo celé pekne dokopy. Tam bolo zaujímavé sledovať, že ako si to odôvodňovali tí konšpirátori. Lebo na začiatku jedna z tých teórií hovorila o tom, že v Afrike COVID neprepukol a v Afrike v chudobných krajinách 5G nie je nasadené, tak oni teda argumentovali, že to je jasný súvis medzi 5G-čkom a COVIDom, čo samozrejme nebola pravda a neskôr sme videli v ďalších mesiacoch pandémie, že aj teda do Afriky ten COVID prišiel. A potom tam boli rôzne také tie útoky v Británii, kde napríklad ľudia útočili naozaj na tie vysielače a častokrát paradoxne útočili na vysielače, ktoré poskytovali pripojenie nemocniciam a rôznym zdravotníckym zariadeniam. A zaujímavá vec, ktorú som našiel, je, že keď sa teda potom pýtali mnohých tých konšpirátorov, že odkiaľ čerpajú teda tieto informácie, tak asi 60% z nich ukázalo na videá na YouTube. Takže to, čo sa dnes tak už začína aj trošku nahlas hovoriť a o čom vznikajú už aj nejaké dokumenty, že sociálne siete a ich algoritmy odporúčacie majú vplyv na to, do akej bubliny nás uzatvárajú, tak si myslím, že aj toto zohralo určitú úlohu. A mohlo to byť umocnené možno aj tým, že prišli všetky lockdowny, ľudia sedeli doma, v podstate sme nemali čo robiť, takže sme čítali články na internete, pozerali videá na internete. A keď nás potom nejaké sociálne siete začnú takto akože odporúčať do nejakej bubliny alebo uzatvárať do nejakej bubliny, ktorú sme trošku možno len načali, tak ťažko sa potom z toho dostať von. Objavili sa tvrdenia, že to žiarenie z tých vysielateľov, že môže spôsobať napríklad rakovinu. A čo je tiež vlastne nezmysel už len z podstaty toho žiarenia, ktoré vychádza z tých stožiarov alebo z tých sietí. Presne ako hovoríte, je to nezmysel už len z podstaty toho žiarenia. A mimochodom táto teória tiež neprišla s 5G-čkom. Táto teória tu bola už o mnoho predtým. A už sa to riešilo pri televíznych anténach. A riešilo sa to potom tiež pri tých ďalších generáciách mobilných sietí. A môžeme si o tom žiarení asi povedať toľko, že vo všeobecnosti nejaké elektromagnetické žiarenie vieme rozdeliť na neionizujúce a ionizujúce. A to ionizujúce to sú tie rentgenové žiarenia, radioaktívne materiály, kde máme jasne preukázané, že rozbíja to atómy na ióny, ovplyvňuje to alebo rozbíja to našu DNA, spôsobuje to nádorové ochorenia. Všetky mobilné siete, televízne siete, rádiové siete, všetko toto žiarenie, ktoré je okolo nás takto nejak bežne dostupné, je z tej kategórii neionizujúceho žiarenia, kde naozaj jediný preukázaný nejaký výsledok je, že môže to zohrievať tkanivá, ale to je tak všetko, čo to môže urobiť. A robilo sa množstvo štúdií, ktoré sa snažili preukázať alebo vyvrátiť vplyv tohoto žiarenia na vznik nádorových ochorení.
Existuje napríklad štúdia Interphone, ktorá bola organizovaná alebo nejak vedená Svetovou zdravotníckou organizáciou. Zapojilo sa tam 13 krajín. Na vzorke 5000 pacientov s onkologickým ochorením a 7000 ľudí v kontrolnej vzorke, kde sa nepreukázal absolútne žiaden súvis s používaním mobilných telefónov a vznikou nádorov mozgu, alebo teda takýchto nádorových ochorení hlavne okolí hlavy, kde tie telefóny držíme k svojmu telu čo najbližšie. A zároveň veľmi často títo konšpirátori argumentujú tým, že teda tieto žiarenia majú vplyv na nejaké nádory. Ale my máme dnes napríklad to šťastie, že tie žiarenia a všetky vysielače tu už s nami sú 50 rokov, len sa teda menia frekvencia a technológie, ktoré sa tam používajú. A ja som teda hľadal medicínske štúdie o nejakej incidencii ochorení nádorov hlavy. A v podstate od roku 1950 až doteraz sa tá incidencia v podstate nemení. To znamená, nemôžeme vôbec povedať, že tak ako nám pribúdajú vysielače a pribúdajú nám nejaké rádiové technológie a sme ovešaní Bluetooth zariadeniami, smart hodinkami, slúchadkami bezdrôtovými a kadečím, že by nám rástli počty prípadov nejakých nádorových ochorení hlavy alebo... Koniec koncov tie rádiové vlny sú tu všade, aj teraz tu v tejto miestnosti sú všade okolo nás. Presne tak, sú tu všade okolo nás tie rádiové vlny, aj tam, kde si to častokrát neuvedomujeme. A koniec koncov aj viditeľné svetlo a všetko, čo sem dopadá zo slnka, je elektromagnetické žiarenie neionizujúce, s ktorým tu žijeme odjakživa. Pokiaľ viem, navyše tie vlny, ktoré používa trebárs aj 5G, alebo používajú 5G siete, nemajú schopnosť prenikať cez pokožku. Nedokážu vniknúť dovnútra ľudského tela. Áno. V podstate platí, že čím je vyššia frekvencia, tak tým menej preniknú cez pokožku. A to je v rozpore napríklad s tou štúdiou, ktorú ste mi poslali v otázkach, štúdia pána Kariho z roku 2000, ktorá vlastne možno trošku tiež podporila ten ošial. A tam išlo o to, že v podstate jeho sa opýtali v Amerike na nejakej škole, že chceme nasadiť notebooky s Wi-Fi-nami do výučbového procesu a že teda či to pre tie deti bude zdravé. A on tam argumentoval tým, že zobral nejaké predchádzajúce štúdie a povedal, že čím je vyššia frekvencia, tak tým viac toho žiarenia pohltí tkanivo ľudského mozgu a urobil z toho záver, že teda bezpečné to nie je. Podložil to grafom, ktorý mal takú veľmi silnú rastúcu tendenciu. Vyzeralo to desivo. Samozrejme, on zabudol v celej tej štúdii zohľadniť práve to, že ľudská koža je výborný ochranný štít, čo sa týka elektromagnetického žiarenia. A dnes panuje konsenzus a podložený množstvom štúdií, že paradoxne tie nízke frekvencie, čiže to nejaké rádiové vysielanie, televízne vysielanie 20-30 rokov dozadu prenikalo pod našu pokožku o mnoho hlbšie, ako preniká napríklad žiarenie z 5G sieti. Keby sme si to chceli porovnať, tak pri frekvenciách, ktoré používali televízne vysielače x rokov dozadu, to žiarenie mohlo preniknúť 5 cm pod kožu a pri frekvenciách, ktoré sa používajú pri milimetrových vlnách, to žiarenie prenikne milimetr cez kožu. Tam není o čom, tá naša koža nás tam chráni. Aké frekvencie sa vlastne používajú pri 5G? No, laicky sa hovorí, že v podstate ide sa do vyšších frekvencií, čo je v podstate pravda. Klasické nejaké mobilné siete boli niekde na úrovni že 900 MHz, 1800 MHz, 2500 MHz a tak ďalej. A s 5G-čkom pribúdajú tie frekvencie nad 3 GHz, čiže nad 3000 MHz, ale veľká technologická zmena, ktorá tam pribudla, ktorá napríklad na Slovensku ešte komerčne ani nasadená nie je, ale v Amerike alebo v nejakých väčších mestách v Ázii je to nasadené, sú tie milimetrové vlny, to je 10 GHz a vyššie. A to sú naozaj malé bunky, ktoré pokrývajú veľmi malé územie, väčšinou také, kde je veľká hustota tých pripojených zariadení. A samozrejme to žiarenie nepreniká dobre cez prekážky, nepreniká dobre cez kožu. Čiže to sú vyslovene také aplikácie, ktorými môžete pokryť futbalový štadión, kde sa hrá finále Super Bowlu, alebo tým môžete pokryť Times Square, ale nikde na Slovensku v podstate nemá zmysel zatiaľ túto technológiu nasadzať, pretože hustota obyvateľov u nás je neporovnateľne menšia oproti týmto obrovským metropolám. Toto sa hovorí, že to je jedna možno že z nevýhod 5G siete, že treba veľmi hustú sieť, lebo tie vlny majú, poviem to laicky, veľmi malý dosah, čiže treba viac vysielačov, ale paradoxne, kde si som čítal, že práve že čím viac vysielačov, tým je ten vplyv alebo to pôsobenie tých rádiových vln na človeka menšie. No je to jednak preto, že naozaj tieto vysielače vo vysokých frekvenciách sú dimenzované tak, že pokrývajú iba
pár 100 metrov vo svojom okolí, to znamená, že ten vysielací výkon je relatívne maličký. A sú tam ešte nasadené nejaké ďalšie technológie, ktoré vedia presnejšie zacieliť ten lúč na to konkrétne zariadenie a nevyžarovať zbytočne celé to vysielanie do okolia, čo inak tiež nahnalo potom na nejaké konšpiračné teórie, a téma asi možno sama o sebe. Ale doplním možno len to, že aj pri 4G-čkových sieťach a pri 5G-čkových sieťach znova sa vraciame aj k nižším frekvenciám, vraciame sa aj k 700 MHz pásmu alebo 450 MHz pásmu. To je televízia bývala, nie? Čo sú v podstate bývalé televízie. Mm-hmm. Inak to bolo tiež veľmi pekná vec na týchto konšpiráciách, že keď prišlo 5G a ľudia proti tomu začali bojovať, tak mnohí si neuvedomili, že u nás sa v podstate stalo to, že keď sa vyplo teraz neviem, či DVB-T, alebo ktoré konkrétne nejaké terestriálne vysielanie. Analogové vysielanie. Tak. Niektoré tie frekvencie sa v podstate prerozdelili mobilným operátorom a ľudia zrazu začali kričať, že teda 5G tu na nás bude svietiť, ale to, že na tých istých frekvenciách tu na nich svietila televízia, predtým zjavne nikomu nevadilo. A tieto frekvencie sú zase dobré v tom, že nimi môžete pokryť väčšie územie a lepšie prenikajú prekážkami. Vo všeobecnosti sa dá naozaj povedať, že čím nižšia frekvencia, tým ďalej sa s ňou dá rozumne dosvietiť a tým lepšie presvieti nejaké prekážky, kdežto tie milimetrové vlny naozaj už majú problém preniknúť cez steny, preniknúť cez čokoľvek. Tak veď svojho času vysielanie na stredných či dlhých vlnách alebo krátkych, tak to bolo vysielanie na celý svet, že sa to dokázalo odrážať do atmosféry a naozaj, že po celom svete sa to dalo počúvať. Ešte jednu vec ste tak spomínali, že toto žiarenie, že jedine, čo sa dokázalo, že vie zohrievať kaniva. To ste len tak medzi rečou povedali, ale asi nie pri takej bežnej intenzite. To asi musí byť akože veľká intenzita toho žiarenia, aby sa nejaké zohriatie dostavilo. Áno, tam je v podstate taký pekný príklad, že klasický Wi-Fi router funguje na 2,4 GHz frekvencii. Mm-hmm. Na tej istej frekvencii vám funguje doma mikrovlnka. Akurát, že ten Wi-Fi router vysiela s pol miliwattovým, teda s polwattovým výkonom a tá mikrovlnka má 1000W žiarič. Aj samozrejme je postavená tak, že teda je to Faradayová klietka, čiže to žiarenie z tej mikrovlnky má naozaj ohriať vaše jedlo a nie ohrievať vás pred mikrovlnkou. Mikrovlniek sa už dávno nebojíme, aj keď aj okolo toho boli konšpiračné teórie pár rokov dozadu. A keby ste si inak pozerali nejaké štandardy, ktoré definujú, že koľko toho žiarenia z tej mikrovlnky môže preniknúť cez ten obal von, pretože ani tá klietka samozrejme nezadrží úplne všetko žiarenie, tak v určitých situáciách môže byť porovnateľné s tým, čo vám doma žiari Wi-Fi router. A mikrovlnky sa už dávno nebojíme a okolo týchto iných žiarení stále vyvolávame nejaké konšpiračné teórie. Inak, čo vás tak najviac pobavilo z tých konšpiračných teórií? Lebo tam bol naozaj, že výber bol veľmi bohatý. To bolo od vymyslu sveta. Ja sa priznám, že moje najobľúbenejšie konšpiračné teórie nesúvisia s 5G-čkom. Ja sa veľmi zabávam na plochej zemi, že v roku 2023 ešte stále si ideme túto teóriu. Ale ak by som sa mal držať 5G-čka, tak asi moja najobľúbenejšia teória bolo samozrejme akože rozdávanie čipov vo vakcínach. Áno. A to, že nám teraz pomocou tých čipov alebo pomocou tej technológie budú čítať myšlienky a ovládať nás, tak na tom sa veľmi dobre zabávam aj ja, aj kolegovia. A aj sme to tak sarkasticky poňali, že ak by ste prišli k nám na fakultu do labaku, tak na dverách máme roličku alobalu a upozornenie, že teda ak nechcete, aby sme vám čítali myšlienky, urobte si čiapku. Idem pozrieť, ale je to samozrejme len hlboký sarkazmus a je to asi len taký dôkaz toho, že to je naša najobľúbenejšia konšpiračná teória okolo 5G sieti. Nehovoriac o tom, že napríklad také čipy, ktoré by sa dali podávať takými injekciami, ktorými sa dávali vakcíny, nevyrobí dnes nikto. To je jedna vec, ale zase, ak sa bavíme o konšpiračných teóriách, tam je veľmi ťažko argumentovať s týmito šíriteľmi konšpiračných teórií akokoľvek racionálne. A je proste pravda, že im to mohlo všetko rozumne zapadnúť dokopy. Hej, že prišlo 5G, zrazu prišla pandémia a zrazu štáty povedali, že povinne vám napicháme vakcíny. Čo lepšie si môžete prijať ako autor konšpiračnej teórie. Vystávate okolo toho príbehu o čipoch, vystávate okolo toho príbehu o ovládaní ľudstva a máte teóriu na stole. Dokonca si pamätám, že jedna z týchto konšpiračných teórií hovorila, že z Wuhanu ten vírus, koronavírus prišiel preto, lebo tam už bola 5G sieť. Áno, v podstate Čína bola jedna z krajín, ktorá ako prvá nasadzovala 5G siete. Začali ich nasadzovať koncom roku 2019 a koncom roku 2019 sa začali objavovať prvé správy o covide. Mm-hmm. Potom začiatkom roka 2020 to prišlo k nám do Európy.
Takže áno, toto je tiež vec, ktorá nahnala vodu na mlyn konšpirátorom, že pozrite sa, Číňania spustili vo veľkých mestách 5G. Pochopiteľne, že budete spúšťať to 5G vo veľkých mestách, pretože na vidieku to nemá až taký nejaký zmysel. No a keď vám tam potom vypukne pandémia, tak je najľahšie ukázať, že pozrite sa, dali ste tu 5G, máte tu pandémiu. No dobre, poďme sa teraz vrátiť zase zo sveta týchto konšpirácií späť do reálneho sveta. Už ste to trošičku aj naznačili v úvode. Na čo všetko teda siete 5G môžu slúžiť okrem teda telefonovania? To je inak pekne ste to položili tú otázku, že okrem telefonovania, pretože dnes pozorujeme takú zaujímavú vec, že kedysi 20 rokov dozadu ste mali telefón, mobilný telefón, kde teda telefonovanie, nejaká SMS-ka bola tá najväčšia pridaná hodnota a začal k tomu pribúdať internet ako nejaká doplnková služba, no, že teda tí, ktorí naopak si to zaplatia. Teraz je to presne naopak. A teraz je to presne naopak v tom, že vy v podstate hlavne využívate dáta a napríklad už aj v 4G-čku sme mali nasadené na telefónoch niečo, čo sa volá Voice over Wi-Fi. Čiže vy, keď prídete napríklad domov alebo do hotela niekde v roamingu a pripojíte sa na Wi-Finu, tak aj keď telefonujete, tak v skutočnosti už ten hlas nejde cez mobilnú sieť, ale ide cez ten internet, cez tú Wi-Finu. Čiže áno, otočila sa tá situácia, že to telefonovanie je len jedna zo služieb, ktoré je. Ja hovorím, že už nemáme telefóny, ale počítače, z ktorých sa tak v prípade núdze dá aj telefonovať. Tak. A to 5G-čko teda samozrejme nám laikom prináša vyššie rýchlosti a možno, že spoľahlivejšie pripojenie, ale je to o mnoho zaujímavejšie sa baviť o tom, že čo prináša pre nejaký priemysel alebo pre nejaké väčšie nasadenia, pretože pri tom 5G-čku vieme ísť do nižších latencií. To znamená, že vieme ísť do nižšieho neskorenia v zmysle, že keď ja odošlem nejaké dáta a nejaké dáta sa mi majú vrátiť, tak napríklad pri 4G sieti, keby sme si pozerali, že ako to, koľko to trvá, tak je to nejakých 40 až 60 milisekúnd, keď je všetko v poriadku. A pri 5G je takým svätým grálom dostať sa na latenciu 1 milisekundy. Zatiaľ, v podstate okamžite. Áno, v podstate okamžite. Mm-hmm. Zatiaľ sa to možno darí v laboratórnych podmienkach a ešte nie úplne v tých komerčných nasadeniach. No ono to príde v najbližších rokoch. Ale tam je práve zaujímavé to, že ak máte takúto sieť a viete mať stabilnú latenciu, povedzme, že pod 10 milisekúnd, čo je takmer okamžite, tak zrazu môžete cez takúto sieť pripojiť nejakých výrobných robotov vo výrobnej hale a koordinovať ich v reálnom čase medzi sebou, aby si vedeli veľmi rýchlo odovzdávať nejaké tie výrobky alebo tovary alebo čokoľvek. Ja som videl taký pekný, bolo to v podstate len laboratórne demo, ale veľmi zaujímavé, kde chirurg držal v ruke nejaké kvázi nástroje, nejaký stroj, ktorý bol pripojený 5G-čkom a na opačnom konci sveta bol iný stroj, ktorý sa vlastne riadil pohybom jeho rúk a zašíval banán. Hej? Mm-hmm. A v reálnom čase v podstate. A takisto pri tých prepojených autách. My, ak chceme prepojiť auta medzi sebou, tak potrebujeme, aby keď nejaké auto vyšle nejakú kritickú informáciu, aby sme naozaj vedeli, že do 10 milisekúnd ju príjmú iné auta okolo nás a aby sme vedeli, že sa tá informácia nestratí alebo nebude blúdiť niekde tou sieťou možno dlhší čas, než je potrebný na zareagovanie. Čiže nie je to 5G nielen o tých stožiaroch, o tých mobilných sieťach, takých tých veľkých, ku ktorým sa pripájame cez telefóny, ale aj o takýchto menších sieťočkách, to nazvem, že ktoré môžu byť kdekoľvek a robiť čokoľvek. Tak? Určite áno, určite tie siete môžeme dnes už rozdeliť na to, že máme nejaké mobilné siete, ku ktorým sa pripájame kade tade po krajine a prevádzkujú nám ich veľkí mobilní operátori, ale jednou z tých príležitostí pre 5G, ktorá sa tak postupne nejak rozbieha, sú práve napríklad malé priemyselné privátne 5G siete, kde si môže nejaká firma typu automobilka pokryť svoj priemyselný park svojou vlastnou sieťou, ktorú si manažuje sama. A má to veľkú výhodu, pretože my dnes potrebujeme tie zariadenia prepájať medzi sebou a teraz akože mohli by sme to robiť Wi-Fi-nou, ale mobilná sieť z podstaty nejakej svojej architektúry a technológie umožňuje o mnoho lepší manažment tej siete a o mnoho lepšiu garanciu nejakej kvality služby. Čiže pre takýto výrobný závod je technologicky lepšie a spoľahlivejšie si postaviť vlastnú privátnu mobilnú sieť, než si pokrývať priemyselný park Wi-Fi routerami. Práve tým smerom sa uberá aj váš výskum, čo robíte u vás na fakulte, ak sa nemýlim. Áno, my sa zameriavame hlavne teda na tú oblasť prepojenej dopravy, ale aj na problematiku privátnych sietí a bezpečnosti v tých privátnych sieťach, pretože tá kybernetická bezpečnosť to je tiež téma sama o sebe. A k tej doprave by som povedal, že tam nás zaujíma naozaj tá garantovaná nízka latencia, pretože v dnešných autách nám pribúdajú mnohé bezpečnostné systémy. Máme tam kadejaké núdzové brzdy, drží nás to v jazdnom pruhu a tak ďalej. Všetky tieto systémy sa zatiaľ opierajú o kamery alebo nejaké radary, ktoré sú v tom aute. Čiže v podstate o niečo, čo vidíme z toho auta.
A teraz, ak tie auta začneme prepájať medzi sebou mobilnou sieťou a bude naozaj spoľahlivá, tak my hovoríme, že zrazu môžeme vidieť za zákrutu, zrazu môžeme vidieť za horizont, zrazu môžeme vidieť za 10 aut pred nami na nejakej diaľnici. A s našimi študentami sme robili niekoľko rôznych testovacích aplikácií, kde sme napríklad skúšali jazdiť cez Pezinskú babu a merali sme, alebo robili sme predikciu, že ktoré autá z našich nejakých testovacích aut, kde sme si hodili nejaké modemy do našich aut, a kedy sa ktoré auta stretnú v ktorej zákrute a rozposielať im notifikácie, že v zákrute niekto bude, to znamená napríklad, že určite nepredbiehaj do zákruty, čo by teda normálny vodič nemal robiť tak či tak, ale keď ho na to nejaký systém ešte aj upozorní, tak prečo nie? A zároveň sme vedeli aj vyhodnotiť nejakú predikciu, že do akou rýchlosťou vôjde do tej zákruty. To znamená, že vieme napríklad notifikovať, že v zákrute sa stretneš s vozidlom, ktoré tú zákrutu možno neprejde bezpečne, takže radšej neviem, zastaň pred zákrutou, pretože hrozí kolízia. A ďalšou takou testovacou ukážkou, ktorú sme skúšali, bola predikcia reťazových nehôd. To je zase niečo, čo vidíme hlavne na diaľnicách a hlavne v zlom počasí. Ako náhle sa nám na diaľnici stane nejaká dopravná nehoda a nebodaj je znížená viditeľnosť alebo sa tá cesta šmíka, tak potom väčšinou v správach čítame, že 50 aut sa zrazilo na D1. A to je niečo, kde opäť tá mobilná sieť môže pomôcť, pretože vďaka tej mobilnej sieti, ak tie auta pripojíme medzi sebou, tak my vidíme alebo vieme, čo sa deje, nie že 100 alebo 200 metrov pred nami, ale môžeme sa pozerať na to, že čo sa deje 5 km pred nami práve teraz v reálnom čase a môžeme začať na to pripravovať tie autá, ktoré sa ešte len blížia k tomu miestu incidentu a začať upozorňovať tých vodičov, že 2 sekundy od teba teraz vznikla reťazová nehoda, alebo teda vznikla nehoda, začni brzdiť už teraz, aby si neskončil v tej reťazovej nehode. Prípadne to auto začne brzdiť same. Prípadne to auto začne brzdiť same, áno. To lebo sa to už aj dnešné dokonca. Tiež už sa nám to deje, že ak vodič nebrzdí v nejakej kritickej situácii, tak to auto začína brzdiť. No, len tu mi vyvstali také dve otázky. Poprvé, toto všetko, aby to auto, aby trebárs, keď zostaneme pri tých autách, aby to auto zvládlo, toto všetko, to musí byť dosť náročné na výpočtový výkon. Áno, mnohé tieto úlohy môžu byť náročné na výpočtový výkon a to je ďalšia vec, ktorú tie 5G siete so sebou veríme, že trošku vo veľkom už prinesú. A ak máme takúto minimálnu latenciu a vieme komunikovať s tou sieťou za 1 milisekundu, tak a mnohé výpočtové úlohy môžeme delegovať na to, čo my hovoríme, že edge, čiže okraj siete. Čiže my môžeme mať nejaký výpočtový výkon napríklad na vysielači, ktorý je pri diaľnici. Tie auta môžu posielať iba svoju polohu a nič nepočítať, alebo posielať nejakú základnú telemetriu a nič nepočítať. Môže to počítať nejaký veľmi výkonný server, ktorý je fyzicky umiestnený pri tej antene na diaľnici a môže odosielať autám naspäť informácie, že tebe konkrétne hrozí nejaká kolízia alebo ty konkrétne musíš niečo urobiť, ale na toto potrebujeme práve mať garantovanú nízku latenciu. Čiže, to je tam tá obrovská príležitosť 5G sieti. Čiže automobilový cloud by som to nazval, tak dá sa povedať, že vzdialený server. Áno, v podstate aj cloud. Môžeme to kľudne volať aj cloud. Aj cloud je úložisko skôr. Nie, cloud je aj výpočtový výkon, čiže dobre hovoríte, že môže to byť automobilový cloud a tieto veci v podstate vznikajú. Ďalšia vec, možno, ale toto je tiež možno čiastočne odpoveď aj to, čo ste povedali pred chvíľou, aby tie autá mohli komunikovať medzi sebou, musia si rozumieť. Áno. To treba tiež asi nejak vyriešiť, dohodnúť, stanoviť nejaké normy alebo nejaké protokoly, pomocou ktorých budú tie auta komunikovať medzi sebou. Toto sa v podstate nejakým spôsobom deje. Európska únia má prijatý štandard, ktorý sa volá ITS G5, ktorý hovorí o tom, že ako majú auta komunikovať medzi sebou. Zaujímavá vec je tá, že v Európskej únii sme prijali štandard, že tie vozidlá medzi sebou teda budú komunikovať napriamo, že to bude niečo ako, môžeme si to zjednodušene predstaviť, ako nejakú Wi-Fi sieť, kde sa tie autička same budú pripájať k sebe a komunikovať jedno s druhým priamo. V Ázii napríklad idú trend, že všetko ide cez mobilnú sieť, že pokrieme proste hlavné ťahy 5G-čkom a všetko ide cez mobilnú sieť. Dobré je možno to, že to frekvenčné spektrum, ktoré je určené v Európe 5,9 GHz na túto priamu komunikáciu, je v podstate prípustné aj pre takúto komunikáciu v prostredí mobilnej siete, čiže tie systémy sa nám asi začnú nejak prepájať. Že nejaká komunikácia pôjde napriamo, nejaká iná komunikácia zase možno pôjde cez tú mobilnú sieť. A hovorili sme už aj to, že tie vlny majú relatívne krátky dosah a sú háklivé na prekážky. Keď ste spomínali aj tú Pezinskú babu. Pezinská baba je kľukatá, čiže sú tam kopce, cez ktoré jednoducho nevidno na ten ďalší úsek cesty. Čiže tie auta sa nevidia, tým pádom sa asi nespoja. Či ako to funguje?
Áno, tam môžu pomôcť práve tie nižšie frekvencie, a to znamená, že takéto územie sa dá pokryť niečím, čo lepšie presvietí tie stromy, ktoré tam sú, aj keď akože kopcovitý a zákrutový terén je vždy výzva z pohľadu takéhoto pokrytia. Mm-hmm. Ale tam vstupuje ďalšia vec, ktorú zo sebou to 5G prináša, že je tam priestor robiť niečo ako prioritizáciu nejakých konkrétnych dátových tokov. To znamená, že mobilný operátor v 5G vie napríklad umožniť niečo také, že komunikácia, ktorá je, že auto s autom dostane vždy prednosť pred komunikáciou toho, že napríklad v aute sedí dieťa s tabletom a pozerá rozprávku na Netflixe. Mm-hmm. Napriek tomu, že sú obaja pripojení k tej istej antene v tej istej mobilnej sieti, tak operátor v tých 5G sieťach má možnosť aktívne pristupovať k tomu, že ktorá premávka, ktorá tá informácia dostane absolútnu prednosť pred nejakou inou. A to je v podstate to, čo chceme pri týchto kritických situáciách alebo pri týchto nejakých kritických službách. Chceme vedieť, že je premávka v tej sieti, ktorá je uprednostnená a ktorá pôjde naozaj spoľahlivo a garantovane, a je premávka, ktorá nie je nejak kritická. Ak nám začne sekať video na YouTube, no tak sa nič nedeje. Preto som sa pýtal, lebo ste spomínali, že ten európsky štandard hovorí o tom, že tie auta majú komunikovať napriamo medzi sebou, čiže nejdú cez nejakého mobilného operátora. Tým pádom môže tento problém nastať, že v kopcovitom teréne sa nebudú vidieť. Áno, a tým pádom tam tá mobilná sieť jednoznačne zvíťazí. Uh-huh. Čiže tam to bude treba riešiť aj tak, že to auto predsa len bude musieť byť pripojené aj k mobilnej sieti. Ja osobne som presvedčený o tom, že ten štandard tej priamej komunikácie tu bude a bude na niečo dobrý, ale že veľmi veľká časť tých aplikácií bude postavená práve nad pripojením do mobilnej siete. Dobre, nechajme už auta autami, teraz už sme sa dostali do veľkých detailov. Vy ste ale spomínali, že máte na fakulte privátnu 5G sieť. Čo si pod tým vieme predstaviť? Viete si pod tým predstaviť to, že spolu práve s Ericssonom sme postavili, zapožičali nám hardware, postavili sme vlastnú 5G sieť v zmysle, že máme vlastné ako keby jadro siete. Máme vlastné SIM karty, máme vlastné antény a celú tú nejakú rádiovú vrstvu. To znamená, že zjednodušene, ak prídete k nám do labáku a necháte si preskenovať v telefóne mobilného operátora, tak tam uvidíte o jedného viacej. Mm-hmm. A samozrejme svieti to úplne s minimálnym výkonom, aby sme nerušili jednak komerčné siete a jednak aby sme zase my tam nesedeli pod anténou so zbytočným vysielacím výkonom. A nám to umožňuje práve to, že máme celú fyzickú sieť sami pre seba a môžeme si s ňou robiť, čo chceme. V zmysle, že môžeme si účelovo napríklad kaziť nejaké parametre alebo účelovo si ju hackovať a skúšať nejaké bezpečnostné nedostatky a neovplyvníme tým nikoho iného. Aj to, to je pre nás kľúčové, pretože je zaujímavé vidieť, čo všetko tá sieť dokáže, keď všetko funguje dokonale, ale z pohľadu zase nejakej spoľahlivosti je zaujímavé aj testovať to, že okej, začnem kaziť nejakú vlastnosť tej siete, začnem kaziť nejaký konkrétny parameter a čo mi to urobí s tým celým systémom. Mm-hmm. Robíte aj také veci pre priemysel, ako ste spomínali tých robotov, ktoré by dokázali komunikovať s nejakým riadiacím centrom a tak ďalej. Nehovorím, že či vyvíjate robotov, ja skôr hovorím o tej komunikácii. Toto sme takýto prípad sme zatiaľ neriešili. Mm-hmm. Neriešili sme zatiaľ priemyselnú linku. My sa naozaj snažíme držať trošičku tých automobilových tém, ale ono to spolu trochu súvisí, pretože taká veľká dogma, ktorá tam je, alebo veľká taká výzva toho priemyslu, je niečo, čomu sa hovorí platooning, že ako zvýšiť priepustnosť ciest napríklad. A teraz jedna z možností je, že kamióny by sme zavesili za seba v metrových rozostupoch, jeden by to riadil a všetci ostatní by boli pripojení k nemu a pridávali by a brzdili by rovnako ako ten kamión. Ano. Nikomu sa to nepodarilo zatiaľ v praxi naozaj zimplementovať tak, aby to mohol na diaľnice nasadiť. Ale toto je jeden zo scenárov, s ktorým sa my v laboratóriu hráme, že či vieme napríklad pripojiť modely 5 rádiom riadených autíčok do našej privátnej 5G siete a rozbehnúť ich veľmi rýchlo, takže udržíme len centimetrový rozostup medzi nimi, alebo či sa nám rozsypú. Mhm. Čiže to je taká tá najbližšia budúcnosť, dá sa povedať. Tieto auta, alebo vôbec celá táto oblasť automobilovej dopravy, tak? Myslím si, že tá veľká príležitosť je aj v tom priemysle, v tých výrobných linkách, aj v tom zdravotníctve, ale z pohľadu nášho labu narážame na nejaké limity, aj personálne, áno, aj časové, takže nemôžeme sa venovať úplne všetkým témam, ktoré tam sú. To 5G poskytuje tých príležitostí neúrekom a my sme si museli vybrať nejakú oblasť, ktorej sa venujeme a nemôžeme byť úplne rozbehnutí na všetky oblasti. Naschvál som sa pýtal na tú blízku budúcnosť, v podstate už aj prítomnosť, lebo čo je to vzdialenou budúcnosťou? Čítal som totiž, že už sa pracuje na 6G. Áno, je to vec, ktorú ja zatiaľ volám, že je to buzzword, že každý proste len chce počuť to väčšie číslo alebo tú novú technológiu.
keby ste nejak začali hľadať technické definície alebo štandardy, že čo je 6G, tak zatiaľ neexistuje žiaden štandard a zatiaľ neexistuje nejaký konsenzus, že áno, toto je 6G sieť. Mm. Takže aj keď čítam nejaké články, že napríklad Fínsko sa rozhodlo, že bude veľmocou vo výskume 6G sieti, tak zatiaľ to beriem s rezervou, že áno, jasné, idú robiť super výskum, ale to 6G je tam zatiaľ také, že chceme ukázať, že už sme o tú generáciu ďalej, ale také dve zaujímavé veci, ktoré tam sú, alebo tri. Opäť pôjdeme ešte do vyšších frekvencií, stále ale v neionizujúcom žiarení, mm-hmm. takže konšpirátori môžu ešte ostať pokojní. Zaujímavá téma, ktorá sa tam skloňuje, sú tzv. Non-terestriálne siete. To znamená, že mobilná sieť, ktorá nie je postavaná na Zemi, ale je vysielaná buď z nejakých dronov alebo satelitov. A to je zaujímavá vec, pretože napríklad už tento rok, alebo minulý rok, T-Mobile so Starlinkom v Spojených štátoch sa dohodli, že chcú nasadiť na Starlinkových satelitoch aj technológiu, nazvime to, že mobilnej siete, ktorou by pokrývali to územie Spojených štátov, ktoré sa ťažko pokrýva mobilnými stanicami. Je, že v nejakých veľkých národných parkoch mobilný operátor nemôže uprostred Grand Canyonu alebo uprostred Yellowstoneu nastavať antény akokoľvek. Ano. Takže tam je jednoduchšie skúsiť tú mobilnú sieť svietiť zo satelitov a dosiahnuť to, že ten mobilný telefón toho používateľa vôbec nebude vedieť, že či v danom bode je pripojený k satelitu niekde na nízkom orbite alebo k anténe, ktorá je kilometer od neho. Mhm. A jednoducho tá služba bude fungovať. A zároveň aj tie siete z dronov môžu byť pomerne zaujímavé, pretože dnes napríklad vidíme to, že ak sa niekde koná nejaký veľký hudobný festival, tak mobilní operátori tam na prívesných vozíkoch donesú ešte ďalšie stožiare s antenami, aby to dokázalo pokryť ten nápor ľudí na nejakom území, ktoré štandardne nie je dimenzované na takúto situáciu. A možno ste si niekedy všimli, že keď ak počúvate v aute hudbu z nejakej streamovacej služby typu zo Spotify a prídete niekde na diaľnici do zápchy, tak vám to môže začať sekať, pretože to územie nebolo dimenzované na to, že zrazu tu stojí 500 aut v zápche, ktoré počúvajú hudbu cez internet. A tu napríklad tie dronové siete môžu poskytovať takú príležitosť, že ak niekde vznikne nejaká situácia, to je jedno, že či je to nejaká nečakaná demonstrácia alebo či je to nejaká nečakaná kritická situácia, že zápcha na diaľnici kvôli nejakej nehode alebo niečomu, tak v podstate je možné zrazu vzlietnúť s nejakými bunkami nad to kritické územie dočasne, pokryť to územie dostatočnou kapacitou a potom, keď už tá potreba pominie, tak to môže zase pekne pristať na zemi a nemusí to tam byť fixne nainštalované. Takže to je taká jedna vec, ktorá v 6G-čku je veľmi nosnou témou, tieto neterestriálne siete a prekryjú vlastne mobilnej siete so satelitmi. A druhá vec, o ktorej sa tam hovorí, je, že dnes napríklad tie milimetrové vlny sú, ako som hovoril, že 10 GHz a vyššie, povedzme, že 10 až 40 GHz, ale ak by sme išli ešte do vyšších pásiem, že by sme išli, neviem, že 70 GHz a ešte vyššie, tak zrazu sa tá anténa už môže tak trošku správať aj ako radar a môže vedieť, že čo sa deje v mojom okolí a kde mám čo, ako presne. Mm-hmm. Hej. Volá sa to v tej odbornej komunite, že network sensing, to znamená, že tá sieť ako keby už vedela, by mala vedieť aj senzoricky si zmapovať svoje bezprostredné okolie v reálnom čase. Mm-hmm. Čiže toto je možno teda vzdialená budúcnosť. Tak. A treba sa na to pripraviť, že okolo toho vzniknú ďalšie teórie. Určite príde, veď to je, hovorím, živná pôda. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor aj za návštevu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo mi potešením. Ďakujem pekne, pekný deň.